Dobrý hovor k vám. Vážené poslankyne, vážení poslanci, opäť nám nežne klopú na dvere vianočné sviatky, čas radosti, zázrakov a priani. Blížia sa Vianoce, sviatky, na ktoré sa teší azda každý človek na zemi, či je už dieťa alebo dospelý. Obdobie, v ktorom spomíname aj na svoje detstvo, keď sme prirodzenou zvedavosťou, nedočkavosťou túžili po tom, aby tieto sviatky boli čím skôr a samozrejme čím dlhšie. Robme všetko preto, aby jedinečné čaro vianočných sviatkov rovnakou hĺbkou duše a úprimnosťou myšlienok mali možnosť precítiť naši najbližší, naši najmladší aj najstarší obyvatelia našej obce. Vianočné sviatky sú obdobím blížiaceho sa konca roka a očakávania tohto nového. Prajem vám, aby vás tento nadchádzajúci rok 2023 sprevádzal len v pozitívnom duchu, ktorý vám prinesie viac pevného zdravia, viac síl a šťastia v každodennom živote. To vám vinšujem z celého srdca. Ďakujem. Na pozvánke, ktorú sme vám poslali, máte na tretie zasadnutie tento program. A to je za prvé otvorenie, za druhé interpelácie poslancov, za tretie kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva od posledného, za štvrté prehodnotenie uznesení z predchádzajúceho volebného obdobia 2018 až 2022, za piaté diskusia, za šieste záver. Má z vás niekto niečo do programu ešte? Najprv si schválme tento, ktorý bol v pozvánke a potom budeme s tým robiť. Dávam hlasovať, kto je za takýto program. 1, 2, 3, 4. Čiže je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie. Má do programu niekto niečo na doplnenie? Keďže nie, pristupujeme k bodu číslo 1, a to je schválenie programu, ktoré sme práve uskutočnili. Vítaj, Janko. Sadaj. Za B v bode číslo 1 je voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem navrhujem Mareka Kovača. Pavol Nacko už bol. Janko Hreha. Ty si mal byť minule a nebol si prítomný. Čiže dávam hlasovať, kto je za túto návrhovú komisiu v zložení Marek Kovač a inžinier Jan Hreha. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dvaja, hej? Čiže voľba návrhová komisia bola schválená. Za overovateľov zapisnice určujem doktorku Danielu Lojanovú a Pavla Nacka. Myslím, že budeme to zaužívať tak, aby tí, čo sú dnes overovatelia, na budúce budú, čo sú dnes v návrhovej, budú overovatelia zapisnice. Za zapisovateľku určujem magistru Janu Valcerovú. Prikročíme k druhému bodu programu, a to je interpelácie poslancov. Kto sa hlási o slovo? Tam sa ešte ospravedlňujem, Viktor, musím si na chvíľu vysýkať. Viktor, tamto zrkadlo sme ešte nenamontovali, ale mali sme dosť také aj. Ja by som chcel jednu vec, je na Cintoríne, zrobili sme krásnu, peknú cestu po tamtej strane, že som tam minule kúkal, že tam sú už hroby celkom pri ceste, netrebalo,
na jar pocáhnuť tam osvetlenia, lebo potom, že tam nebudú dať svetlo. Lebo fakt už ktoré hroby sú pri tom. A bude treba tam dať sluby, keď chceme tiež tú cestu ošvetliť do budúcna, ja si myslím, že keď tie hroby budú pribúdať, tak asi by bolo dobre mať tú cestu tam osvetlenú, ne si myslím, to povrchu. Lebo hovorím, keď ešte tam pár hrobov pribúdne, už bude problém tam dať slub. Niekde, hej? Tam zo zádu. Hej. Tam už bude problém potom dať slub, lebo hovorím, už aj tá strana v strede, co je, tam už je keby 2, 4, 6, to som len tak počítal, hej, a už dať, ktoré sú celkom pri chodníku. Čiže tam už keď bude treba dať slúpa, to už bude problém, aj to padá, aj to, takže neznam, či by netrebalo aj nad tým porozmýšľať a z jariše puštiť do toho, aspoň dať tam tie slúpy, lebo potom čím viac tých hrobov bude pribúdať, bude to horšie, tam všetko bude nás potom pohnúť, vykopať, no a taký slúp, asi nie 30 cm jamka, to asi musí byť veľká nejaká, hej. Takže si myslím, že aj na toto by trebalo myslieť, lebo len tak, keď som prešiel, som popatril, ale si myslím, no, neviem, ešte pár hrobov pribúdne. Tam si myslím, že bude treba aj na to myslieť, že v jari, aby sa toto urobilo, lebo hovorím, už tá stredná strana je taká, že tam už prakticky skoro 10-15 metrov je takých, že už tam tie hroby 3, 4, 5 a to už za chvíľu začne. No, pozri sa, Peter, na tejto strane máme asi 3 svetla celkom. Pri bráne, potom jak je ten zlom tam tej cestičky od kríža a potom sa to vyrovná, tam potom pred domom smutku máme tretie. No tu by si myslím, že viacej ako 2, možno 3. Možno 3, ja si treba, myslím. Ale keď dáme na to, kde sme teraz postupili s robmi a tu z druhej strany tie 2 tam, tak už sme len, musím s elektrikárom a s projektantom. Keďže to prizabudneme chvíľočku, tam za pol roka, za rok už môže byť potom tam problém dať slúb. Takže, alebo tiež chceme mať tú cestu predpokladám osvetlenú, že by ľudia mali, keď idú aj večer, hej, že po tej strane, no tak nech majú aj toto osvetlené. Hej. To si myslím, že není nejaká veľká investícia, ale ako bude to také praktické. Dobre, dám ti nejakú správu na budúco, hej? Dobre, ja len tak, čo som len tak, akože to, že tiež si myslím, že tam bude treba s tým za chvíľu, dať sa začať robiť, lebo... Ešte má niekto niečo? Ja mám ešte takú otázku, že to nie je k tomu, len k tomu, čo sa dávalo, že keď má niekto slabšie bylo niečo, na tých 31 na prvé dieťa a na každé ďalšie bolo vždy 15. To máme také, že pozadu našu bojujú ako Hrežikovi, tak som len počul, že dostala na prvé 30, na druhé nedostala nič, ani sama o tom nevedela. To pani Ferková. Hej, ona Hrežikova, zvaná Feza Ferka bola, hej, to neviem. Ona dve deti. Hej. Ja som bol, že jeden z nás sa taký omyl, že niekto... Môže byť, hej. To, ja to len neopatrne. Neopatrne. Hej, že by sa na to pozrelo, lebo... Dobre, to pošlame, hej. Pani Hrežiková rodina, Jozefa Hrežika. Ja som pozerala, ale iba jedno ukázalo dieťa, ale možno za to, že druhé je mimo. Lebo to v spolupráci so školou a tak, takže väčšinou tie školu povinné deti. No sme sa orientovali podľa toho, čo nám dala pani rektorka zo školy. Dobre. Bol tu aj jeden občan, ktorý chcel anonymne darovať 50 eur, tak sme tam nejak našli... Tie sme opomenuli z bytového domu, kde je tam dievčatko na vozíku, ale ešte nebýva tu dávno, hej, takže na ňu sme tiež zabudli, zdravotne postihnutá. Sám mal sa. Aj otec sa stará o dceru. Otec sa stará o dceru. Aj sme to konzultovali s viacerými, takže... Toto je také len na doplnenie, ale toto dáme do poriadku, keď tak je, že sa, no, chybička sa stane tak čo. Ešte niekto niečo? Ja to je pre cesty smerom na dole, tak sú už viacej mi spomínali, že tamto tie jedličky, že nevinná auta vôbec prichádzajú do meného. Ešte ako, ja som na nich pozeral, že ich treba oholiť aspoň do, ja viem, možno meter a pol. Tak, postupne by aj viac, vyššie by bol väčší prehľad, ale neboli by pekné. No. Ale tak pekne rastú tam a na hodnom priestranstve. Ja tam to smerom na dole? To hneď za prechod, ak je na drevku, na Viedoslavovu. Čiže ale smerom na keď na snídu, tak nemýdol tam. To budeme robiť, bo teraz v zime, ak zamrznete s chlapmi, také veci porobíme toto. Ja len čo minulé ten bytov na stanište. Sa mi zdá, že minulý týždeň som sa tam išiel previesť s deťmi. Nie, nie ešte odstranený. No čo tam pri tom polu bolo.
No som myslel, že ma to len tak napadlo, takže len tak pripomínam to. To nie je. Pri Rudakových. No, tam križovatke na ihrisku. Sa nič tam kde nemá. Dobre, a v tej škôlke, to sme sa bavili vtedy tam, jak sme sa rozprávali, tam sa pocáhne ten vyšší plot potom riadne za rovno so s tým, keď tam tá cesta, teda miesta parkovace sa robia. Že by tie deti nevybehovali tam, lebo predpokladáme, že bude viac to vyzáhať. Prejavili iniciatívu pani riaditeľka, zastupkyňa pre škôlku, spolu so s týmto, no jak sa volá, našej macerky, manžel, Hiriak. S Hiriakom, že on, oni to dajú, vyšpekulujú, jak by to trebalo urobiť a my urobíme. On sa ako podujal, že to nakreslí a ja som za to, aby sa to urobil. Dobre, ale urobíme to, lebo urobíme. Tam už ja teraz, keď pozerám pekne, tam sa toto ukladá, kocky parkovisko, sa robí krásne, čiže tam tie auta budú môcť ako vyskladať i 15, i 20, aj tých aut, čo tam postupne môže naskladať. Dáco je tu na tej strane, len ide o to, že furt, keď tam budú tí ľudia ísť a budú také nové, tuto deti tam, takže tam normálne urobí plop, za rovno nejaké dieťa vytrhlo a skoro podbehlo. No tak začal tú iniciatívu, prišiel za mnou, nemám nič proti tomu, len treba vymyslieť, jak by ten plot bol taký, aby zabránil tomu, aby sa nič nestalo aj, že by to zase nám nerobilo prekážku nejak. Ja som tam dal tie rúry, čo sú tam, ale oni ich rozťahli, že auta už chodia až tam. Oni sa budú musieť toto podozerať potom sami v tej školke, že keďže tam dá nejaká bránka, lebo keď auta zaparkujú na tej strane a tak to priveža, je to dieťa rodič, predpokladám, že ho odvede, ale už aby na tej strane neparkovalo nič. Tam, aby bolo pekne súvislo urobené až po pol, tam bude nejaká bránka, otvoria v škole, deti še prídu, zamkne še bránka, vybavená vec. Keby takto chcel zvonček, zazvoní. Tým pádom, aj keby dajaké deti tam chodili, behali, alebo co, už ich toto nebude trápiť, lebo nevybehnú. Toto isté máš tu medzi domami ponad kostolom hore, medzi tými domami, čo je... Toto je toto isté, ale není tam škôlka, vieš ako, ale tam je taký predpoklad veľký, že tie deti aj v lete sa budú hrať aj tak, aj vonku chodiť, aj to. Lebo ja som tam minule toto obzeral, však sme sa aj bavili, sme sa tam stretli, že tam fakt len dá to také, že bude musieť urobiť, lebo hovorím, keď aj do budúcna, že ešte nejaký doktor pribudne, dal by pán Boh, že ešte nejaký pribudne, tak furt vecele a vecele aut, hej, tam bude chodiť, čiže... To je také, dobre, sú síce v lece prázdniny 2 mesiace, ale proste 10 mesiacov tam treba dajak fungovať. Takže toto si myslím, že toto je taký malý plocik, tam to nič, to bude všetko si zdobiť. Aj to, ale v poriadku, nech sa chodze, hej, však nech cez prázdniny ostane tá bránka otvorená, nemám problém, len tak, že by, lebo hovorím, fakt, keď som tam minule išiel, to bolo auto za auto, raz, dva, tri auto, štyri auta, jedno hotel, ten tu, ten, čo vstupuje. Pani Valková mi hovorila aj to, že treba ísť zvýšiť. Také väčšie deti už preskakujú ten nízky plotík, takže nejakú nadstavbu na ten existujúci, plus nejakú, možno v tom jednom nejakom štýle, aby sme to nemali také kikiriky. Dá sa vymyslieť také, že... Niečo nadstavíme, možno len také nejaké vodorovné paličky na 50 cm, už asi to porieši. A to nepomôže, keď sa dajú na cestu obyčajné retardery? Spomenovače? To môže byť. Možno kus by pomohol. Nebudeš nás na ovce. Ale vieš, aj tak, no, treba tam dať, to si myslím, také jedno, lebo toto deti sú také... Také, že tam deti, ak si navrhuješ, Lukáš, by boli možno aj najlepšie, bo... Aj takisto je tam školská zóna, tam je znižená aj... rýchlosť, dať značku, dať retardéry. A značku 10 km rýchlosť. No aj školská zóna takisto musí byť. Pre auto, ale nie pre decko. Hej. Neviem, ale retardéry auto z Komária, on to bude. Ja som navrhoval, aj keď nejaká bránka mala by tam bola, tak by bolo dobre, by bola taká na tom princípe vrietačky. Hej, že furt sa vráti do tej polohy, že je zavretá. A rodiči ju odtlačí. Hej. Alebo nejakou zapadkou otvoria, ale musel by zatvárať. Hej. Ale na spružinu by to bolo tak. No, dobre, ja si myslím, že... Ale nebraním sa, môžeme si niekedy urobiť tam aj viazdové za takéto zasadnutie a pozrieť, takých problémov, povedzme, cintorium, možno by nás dáco vecel školku, môžeme takto rozdiskutovať, že si urobíme také. No ale už teraz pred snehom asi. Nie, to na jaršie to nerobí. To na jaršie bude trafúsiť. Ešte niekto má niečo do interpelácií? Na tajko odvodnenie, bo minule, že tam nedalo prejsť ani
že vraj tam bol aj dajaký kanál a oni to s kameňom zasypú a proste treba ho dnes pousypúť, že vraj zasype kolo Vovčka. Ale nedalo sa tam naozaj prejsť ani. A teraz, keď bude aj na šviatky dešť padá, to ďakujem pekne. 12 stupňov cepnenko. Bazén na púšti. Ešte doktor Madačo. Ďakujem. Viac menej sme všetko, vieme o čo ide. To je tak, je potrebné riešiť, lebo tam je toto. No je to celé cez pozemok pána Vovčíka. No. No, ale pomohli sme mu tam vykopať niečo, čo on chcel, no tak bol naklonený, je to tak viac menej predjednané s ním, že súhlasí s tým, tak niečo, možno trativosť, možno nejaký tak. Tak mi trebalo dať, co tam vynúvať, aby tam toto voda nestalo, bo drahu nepodvihneme, ale... Čiže pokračujeme bodom číslo 3, kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Na našom poslednom zastupiteľstve 6.12. sme prijali uznesenie číslo 13. Keď sme zobrali na vedomie správu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra, uznesenie číslo 14, obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje plán práce obecného zastupiteľstva Belej nad Cirochou, uznesenie číslo 15, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu na rok 2021, a za druhé schváľuje celoročné hospodárenie za rok 2021 bez výhrad. Uznesenie číslo 16. Obecné zastupiteľstvo obce za prvé schváľuje rozpočet obce Bela nad Cirochou na rok 2022 podľa predloženého návrhu rozpočtu a za druhé berie na vedomie výhľadový rozpočet obce na roky 2023 a 2024 podľa predloženého návrhu rozpočtu. Uznesenie číslo 17. Obecné zastupiteľstvo obce za prvé schváľuje rozpočet obce Bela nad Cirochou na rok 2023 podľa predloženého návrhu a za druhé berie na vedomie výhľadový rozpočet na roky 2024 a 2025. Uznesenie číslo 18. Obecné zastupiteľstvo obce schváľuje odkúpenie pozemkov pre stavbu technická vybavenosť ulice Andreja Burika, Bela nad Cirochou podľa geometrického plánu číslo zo dňa 14.12.21, ktorý vypracoval inžinier Jozef Galanda podľa znaleckého posudku od inžiniera Jozefa Galandu, znalca v odbore stavebníctva dňa 3.5.22 za jednotkou všeobecnú hodnotku pozemku 10,06 eur za meter štvorcový prospech kupujúceho obce Bela nad Cirochou. Poplatok za návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti uhradí obec, kúpnu zmluvu zavrie starosta obce. Uznesenie číslo 19. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje odplatný prevod pozemkov vlastníkov s nezisteným pobytom v správe Slovenského pozemkového fondu Bratislava pre stavbu technická vybavenosť ulice Andreja Burika, Bela nad Cirochou. Uznesenie číslo 20. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje bezoplatný prevod pozemkov vlastnice Slovenskej republiky pre stavbu technická vybavenosť ulice Andreja Burika, Bela nad Cirochou. Predmetom prevodu sú pozemky, parcelné čísla máte uvedené. Uznesenie číslo 21. Obecné zastupiteľstvo schváľuje odkúpenie pozemkov v katastrálnom území Bela nad Cirochou. Zoznam všetkých parciel, to sú tie malé štvorčeky na tej budúcej ceste.
Uznesenie číslo 22. Obecné zastupiteľstvo obce schváľuje odpredaj obecného majetku uvedeného v kúpnej zmluve medzi Východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou, akcia spoločnosť Košice a obcov Bela nad Cirochou v rozsahu uvedenom. Ďalej, uznesenie číslo 23. Obecné zastupiteľstvo obce schváľuje zmluvu o zriadení vecného bremena na týchto parcelách, kde je Východoslovenská distribučná uskutočnila napojenie tej ulice Andreja, budúcej ulice Andreja Burika z hornej časti od Ješenka. Uznesenie číslo 24. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje prenájom nebytových priestorov o výmere 100 m štvorcových budove súpisné číslo 652 parcela KN C1557, ulica Osloboditeľ Bela nad Cirochou, teda starý obecný úrad, v objekte obchodov a služieb pre Mikuláša Cimbáka na dobu neurčitú. Aby vás to nevolá sa to už starý obecný úrad, ale je to polifunkčný dom. Z bývalého starého obecného úradu je polifunkčný dom. Uznesenie číslo 25. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie obce Bela nad Cirochou číslo 4 o poplatkoch a platbách za služby poskytované obcov Bela nad Cirochou. Uznesenie číslo 26. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie obce Bela nad Cirochou číslo 5/2022, ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie obce číslo 3 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Úprava podľa novely zákona. Uznesenie číslo 27. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie obce Bela nad Cirochou číslo 6/2022 o poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Uznesenie číslo 28. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje navýšenie finančných prostriedkov pre školské zariadenie Cirkevnej základnej školy a Materskej školy Petra a Pavla Bela nad Cirochou na rok 2022 vo výške 1851 €. Celková výška dotácie je 282 373 v zmysle podpísanej zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení a následných dodatkov číslo 1 a 2 k zmluve. Uznesenie číslo 29. Obecné zastupiteľstvo obce schváľuje preplatenie dovolenky Janovi Vajdovi, starostovi obce Bela nad Cirochou za predchádzajúce funkčné obdobie v počte 25 dní. Uznesenie číslo 30. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje poskytnutie príspevku pre sociálne odkázaných občanov a znevýhodnené deti vo výške 30 € na jedného občana, respektíve na jedno dieťa, a 15 € na každé ďalšie dieťa súrodenca. Počet týchto takto odmenených ľudí je 53. Sú tam občania a deti a celková suma je 1365. Pokiaľ by sme, tak bude 1380 a stupne o jedno dieťa, čiže 54. To je všetko, čo bolo prijaté na predošlom zastupiteľstve 6.12. Ďalším bodom programu je bod číslo 4. Prehodnotenie uznesení z predchádzajúceho volebného obdobia 2018 až 2022. Dôvodová správa k bodu číslo 4. V minulom volebnom období bolo prijatých veľa uznesení obecného zastupiteľstva, ktoré boli formulované veľmi laicky, bez odbornej právnej pomoci
Pri mnohých takýchto uzneseniach bolo zrejme, že sa jednalo len o prezentáciu súkromných názorov. Takéto bezvýznamné uznesenia preto nechávame do zabudnutia. Ale niektoré uznesenia podľa právneho posúdenia môžu spôsobovať komplikácie. Asi najkomplikovanejšie sú v tomto duchu uznesenia týkajúce sa nenávratného finančného príspevku na vybudovanie zariadení pre seniorov. Reč je o príspevku v sume približne 2,3 milióna eur, ktorý sme získali a potom vďaka iniciatíve časti minulých poslancov sme o tento príspevok prišli. Jedná sa o uznesenie obecného zastupiteľstva číslo 62 zo dňa 25.6.2019 so znením. Obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje zrušenie uznesenia číslo 38 zo dňa 14.5.2019. Ďalej budem v tomto uznesení hovoriť ako uznesenie číslo 62/2019. A ďalej sa jedná o uznesenie obecného zastupiteľstva číslo 75 zo dňa 10.9.2019 so znením. Obecné zastupiteľstvo obce potvrdzuje v súlade s paragrafom 13 odstavec 7 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov uznesenie číslo 62/2019 zo dňa 25.6.2019 obecného zastupiteľstva obce Bela nad Cirochou, ktorého výkon bol v zmysle paragrafu 13 odstavec 6 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov pozastavený. Ďalej bude v tomto uznesení hovoriť ako uznesenie číslo 75/2019 a o obidvoch týchto uzneseniach budem hovoriť ako o zrušovacích uzneseniach. Cieľom týchto zrušovacích uznesení bolo zrušenie uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 38, ktorým bolo schválené predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na vybudovanie sociálnych zariadení v našej obci a ďalej ním bolo schválené spolufinancovanie realizácie našom obcom. Všetky tieto uznesenia 38, 62 a 75 máte pred sebou. Súčasťou spolufinancovania boli aj náklady na rôznu súvisiacu dokumentáciu k žiadosti vrátane projektovej dokumentácie. Tieto náklady boli aj reálne vynaložené. Laickosť a neodbornosť zrušovacích uznesení sa prejavuje v tom, že neriešia čo s vynaloženými nákladmi. Podľa mojich informácií zrušovacie uznesenia neboli prerokované v žiadnej komisii a nejakým spôsobom v nich nie sú riešené právne dopady a následky. Bez ohľadu na ich prerokovanie alebo neprerokovanie je zrejme, že tieto zrušovacie uznesenia vôbec neriešia právne následky. Platnosť zrušovacích uznesení preto vyvoláva stav právnej neistoty, a to vo vzťahu k účtovnej agende obce, ako aj vo vzťahu k tretím osobám. Toto celé sa potom premieta aj do záväzkovej oblasti našej obce. V rámci tohto bodu programu chcem navrhnúť, aby zrušovacie uznesenia, ktoré považujem za zmetočné a neurčité, boli zrušené. Následkom ich zrušenia bude zosúladenie stavu právnej istoty a predídenie komplikáciám v účtovníctve obce, ako aj predídenie komplikáciám pri výklade záväzkov našej obce voči tretím osobám. Odhliadnúc od vyššie uvedeného právneho stavu, pripomínam, že skutočnosť,
že sme vďaka zrušovacím uzneseniam prišli o milióny eur, vyvolala veľkú vlnu kritiky a pohoršenia našich občanov. Cieľom predísť komplikáciám pri zostavovaní účtovníctva našej obce, ako aj pochybnostiam o právnych následkoch zrušovacích uznesení a právnej neistote a ďalej s cieľom dištancovať sa od neodbornej práce pri schváľovaní zrušovacích uznesení, preto navrhujem, aby obecné zastupiteľstvo obce Bela nad Cirochou prijalo uznesenie s nasledovným znením. Obecné zastupiteľstvo obce schváľuje zrušenie uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 75 zo dňa 10.9.2019 a ďalej obecné zastupiteľstvo obce schváľuje zrušenie uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 62 zo dňa 25.6.2019. Toľko s týmto problémom. Má k tomu s pánom poslancov a pán poslanci niekto nejakú otázku? Áno. Keď zrušíme to uznesenie zo dňa, teoreticky, 25.6.10.9. potom ostane platnosti toto zo 14.5. A nechceme mať sociálne zariadenie v obci? No, ale to ešte tá výzva funguje, či nie? Nie. Nie. Výzva nefunguje. A ten právny spor hrabia, v akom šoriu? Takom, že starosta Vajda je obvinený zo zneužitia zo subvenčného podvodu a zneužitia finančných prostriedkov Európskej únie. A tým, že ma oslovila vyšetrovateľka, že chce pokračovať vo vyšetrovaní ďalej po novom roku, tak vás žiadam, aby sme toto zrušili, aby som jej to mohol doručiť a aby som bol konečne zbavený obvinenia. Bolo to najprv schválené, že sme to chceli a potom sme to nechceli? Tak, my sme takí frajeri. Alebo... Najprv sme schválili, že chceme na obchodcov, uchádzali sme sa o penieži a potom sme schválili, že nechceme? Áno. My mne zaujímalo, jak ste to vysvetlili potom tým ľuďom hore. Že najprv chceme, potom nechceme, to viem. Tá vyšetrovateľka najprv naznačovala, že obvinili poslancov, ktorí takto nezmyselne schválili, a potom obvinila mňa, pretože som bol zvolený s podporou Smeru. A všetkých smerákov treba zabiť. No asi tak. Ja si to ináč neviem vysvetliť, ale uznesenie číslo 38 14.5.2019 bolo všetko schválené, aj spolufinancovanie. Na to 25. júna pred prázdninami bolo zrušené, toto som ja nepodpísal. A po prázdninách trojpetinovou väčšinou poslanci prelomili moje veto a schválili, potvrdili platnosť toho. To sa ťažko vysvetľuje toto, lebo to sú nesmyselné veci. Ja len toto, že riešime tu one, jedno zastupiteľstvo Čovku z roku 2013, som mal riešiť takto úplne iný. Teraz budeme riešiť z roku 2019 veci, čo už mohla strecha stať na tom domove dôchodcov príklad, už mohlo byť zakryté. A na, boli čomu my také ako nezmyselnosti tu budeme toto, no tak to je... Čo z toho ďalej budeme... Najprv schválime, že chceme peniaze, potom schválime, že nechceme. A boli tam aj také naklady, že koľko tam to vlastne bolo. Toto je... Nechápem, vôbec toto mne dovali. Toto uznesenie... Čo ste nakladmi teraz, lebo ako... Toto je naklady na uvozené, nie? Toto naklady tam boli a zase zastaneme sa, že bude toto platné, ale už upekšala výzva a zase sme tam... Ale nám projekt dostane stále. Ale projekt reálne aj stále ten istý, tak si môže teda prehodnotiť stále po úvade. Pozri sa, Janko, máš uznesenie číslo 38, kde je napísané, že realizácia výzvy JIROP P02-SC221-2018-27. Čiže to číslo výzvy už nikdy nebude. Takže skončilo. A keď budeme niekedy schvaľovať nejakú novú výzvu na podobný zámer,
tak bolo by dobre, keby sme vedeli nejak z toho niečo použiť, čo už sme vynaložili, ale... Takže že by aspoň ten projekt nám ako vykryté, hej? Aspoň tak. Investície, hej? Dobre, máme, ja tak sa spýtam, nejaká informácia je, že do budúcna mohol by byť nejaký taká výzva ešte, že by sme vrátili naspäť ten domov do pocov do Belej. Už aj napriek tomu, čo bolo, tak bolo dobre, ale ako si myslím, že do budúcna asi všetci by sme chceli, že by tu bolo nejaký domov dôchodcov. Ja si mal, alebo nejaké, nazvime to nejaké zariadenie pre seniorov, alebo neviem to, jak sa nájde za toto, ale čo také sú nezmyselnosti potom, mne to príde úplne. Najprv svalíme, potom zrušíme. To je jak v tej rozprávke. Svalí, to som povedal, či ruším, to som svalil, či odvolávam, to som povedal. Naši dielo, naši zvedocavu. Jeden sprievodca vo vlaku ščikol listo, spravil dierku. Vie, teraz už asi sa ináč ščikajú listo. Už asi. A keďže zistil, že zrobil zle, tak preškrtnul to tú dierku a napísal, to tá dierka není dierka. To my sme taký smiech urobili zo seba a dostali sme sa na pranier všetkých orgánov, pretože toto je fakt zneužitie týchto podpory Európskej únie. Ja som za, že by sme to akože dobre urobili s tým poriadok, lebo asi to nás bude tlačiť ďalej. Jednu ešte by som mal otázku, jak vám to vysvetlili, že čo nechcú toto peniaze, či vám to vysvetlili vôbec? Prečo ďalej nie sú oni riešené? Prečo ďalej nie oni? Verej sa o tom hovorí dosť. Počuli ste, videli ste, čo všetko hovoril niektorých z poslancov. Tam ja som počul, jak vypovedali na NAKE proti mne, pretože tam bol jednoznačný zámer potopiť Vajdu. Neviem, no není to 20. Vajda chcel, aby toto bolo Verej, a tá nechce. Tým, že ma zvolili opäť za starostu, tak si myslím, že asi chcú, aby tie veci, ktoré som plánoval a im predkladal, Ja to poviem tak úplne po svojom, hej. Ja vás vôbec nemusím mať rád, ale keď donesete do obci penieži, tak ste ich donesli z Dakáze. Tak som vďačný za to, že tie penieži tu sú a že všetko čo robí, ne? Či ako mne je jedno, odkiaľ tu tie penieži prídu. Ale keď sa raz všetko schválilo a potom, nejde mi do hlavy, čo mu potom akože sa to zrušilo. To ti nemôže ani hlavy. Teraz nad tým schválim si hlavu a musím viacký rozum si nepoužiť. Ako dôvod bolo, že aspoň ja si to tak pamätám, a podľa mňa ten dôvod bol, že proste ten projekt nevyhoval, pretože nepáčilo sa niektorým, že ten projekt je domčekov, v podstate 6 domčekov, hej, a že pre 12 ľudí iba a tak ďalej, hej. No, toto len, hej, podľa mňa, teda ja neznám, či boli aj iné dôvody, ale takto ale bolo to prezentované, nie Marian, no, takto bolo prezentované. Neviem, ja poviem to tak podľa seba. Lebo mne by to bolo jedno, jak to vožela. Keď v tom domčeku má byť jeden človek alebo dvaja ľudia, to je problém, že tam nemôžu byť 4 postele a môžu tam byť 4 ľudia. Ja nevidím v tom nejaký problém. Peter, ale asi 5 rokov by to muselo fungovať tak. Dobre, poriadku. Až po 5 rokoch. Si to môžeš zrobiť po svojom. Ale po 5 rokoch postavíme domov dôchodcov za 2 milióny. Nikda v živote už. Peter, ty si chceš znať dôvod. Ja len si rozprávam, že asi toto bolo, aspoň takto bolo prezentované, keď si ja dobre pamätám. Že proste sa nepáči. Neviem, urobené, ja navrhujem, urobené s tým poriadom, no ešte toho zbavíme. Ja som to už povedal ich zraz. Mne toto veci už rozhako, že to tam bolo predtým a toto nie. Ja chcem, že by sme fungovali už v tomto, že sme to my teraz a chceme, že by tá obec takto išla. Ich zraz som povedal, že ten, kto dáva peniaze pri akomkoľvek úkone, aj ty, keď si dáš naliať pol deco, tak chce, že by si naliali po cajk. A keď raz pán štátny tajomník Braňo Ondruš videl vo Švédsku a Fínsku, že tamto funguje 6 domčekov pre 12 ľudí, tak ja som tlačil iba na projektanta, aby urobil takých tých 12 pre 12 ľudí, že keď nás bude tlačiť situácia, aby sme tam mohli dať aj 24, aj po dvoch. Teraz som to povedal. Ale oni si dali podmienku tak, ja som mal tu všetkých ľudí, s ktorými sme uzatvárali na stavbu tohto zariadenia za bytovkami zmluvu o budúcej zmluve, pretože tu bolo narokovateľné aj výkup týchto pozemkov, ktoré sme na predošlom zastupiteľstve schválili, že vykúpime na akúkoľvek inú vec. Možno, že aj na to isté, keď bude výzva, my sa
zhodneme, že budeme tam stavať takúto záležitosť, tak bude tam. Ale medzi nimi bol Karľa, otec tých trojčat. Ten robil v Anglicku v takom zariadení. Ja som sa rozčuloval, neznám, jak to dopadne, ľudze, ale je taká podmienka a musíme ju rešpektovať. Projektant sa s nimi bavil a oni ho usmerňovali, čo musí naprojektovať, čo sa dá akceptovať ako narokovateľné na tie finančné prostriedky. A on mi ten Karľa povedal, pán starosta, však ja ho takým robím v Anglicku. A to funguje? Jojoj, výborne. Oni teraz všetko robia také malé rodinné typy. No také, tak tam funguje, tá asi hej. Ale inú informáciu som nemal. Ale ten štátny tajomník zrejme, čo nám urobil hodnotenie, lebo my sme podali zámer, ktorý bol schválený v obecnom zastupiteľstve, potom sme pripravili projekty a schválili sme 38 podanie žiadosti a podali sme žiadosť 30. mája. Ale 24. júna už sme išli rušiť. No a ja som to povedal, čo to, čo vám teraz isté poviem, zopakujem. A to my si z koho máme robiť blázna? Dobre, však na ministerstve sú ľudia blázni, či čo, že budeme si z nich robiť dobrý deň? Keď vy pošlete za žiadosť, žiadosť zaevidujú, oni začnú v tomto smere robiť okamžite kroky nejaké. Hej? Čiže jak vy, aj oni musia robiť nejaké kroky. A potom, že si takto zdúma, že to zruší? Tak dajme to do poriadku. Celý môj problém je ten, a obvinenie mám preto, pretože som neinformoval poskytovateľa finančných prostriedkov, že naši poslanci zrušili. Čakal som, že či nedostanú rozum, keď nám už bude schválené. A keď nám bolo schválené, bol lockdown, potom prišiel 5. maj a 5. maja som tu zavolal aj prokurátora a aké majú výhrady, som zavolal aj projektantov a oni obvinili projektanta, ktorý im povedal, však vám boli penieži schválené a vy ste ich odmietli. Tak keď starosta ma požiada, že dá podnet, tak sa budem vás pýtať, prečo ste tak rozhodli. A oni ho obvinili, že ich vydieram. No. Dobre, ja som za to, že my sme to dali do poriadku, hotovo. Ja neviem, mám čo k tomu viacej dodať, mám z toho nepríjemnosť. Tak, nie, dajme to prečítajte uznesenie, ktoré chceme prijať. Obecné zastupie Galana Cirokov k bodu číslo 4, to môžeme uznesenia prechádzajúce volebného obdobia 2018-2022, materiál pripravil Jan Vajno, starosta obce. Návrh na uznesenie obec zastupiteľa obce Galana Cirokov schváľuje zrušenie uznesenia obecného zastupiteľa číslo 75/2019 do dňa 10.9.2019. Dobre, stačí. Budeme hlasovať o dvoch týchto zrušeniach. Čiže dávam hlasovať, kto je za zrušenie uznesenia číslo 75/2019 z 10.9.2019. Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden sa zdržal. Poprosím návrhovú komisiu druhé uznesenie. Dobre, takže číslo návrh na uznesenie obecného zastupiteľstva Galana Cirokov schváľuje zrušenie uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 62/2019 25.6.2019. Dávam hlasovať, kto je za zrušenie uznesenia číslo 62/2019 z 25.6.2019. Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dvaja. Ďakujem. Pokračujeme. Bod číslo 5 nasleduje a to je diskusia. Kto sa hlasí do diskusie? Ja že chcem, že môžeš. Ja že chcem len k tomu, čo keď ste vy riešení vyšetrovateľom súdmi, neviem čím, kým. Oni nie sú riešení prečo? Alebo nechápem tomu.
No, ja neviem, môže sa stať, že, to, že sa otočí šetrenie týmto smerom. To ja neviem. Lebo v podstate NAKA je NAKA. Neurobil, len v podstate oni to zrušili. Tak nemajú štát ich, že kvôli čomu to zrušili. No veď keď je vinerý on. No ale oni to nechápce kukuzináče, lebo proste oni by neboli za toto, čo starosta, hej, aby sme sa rozumeli. Oni by museli byť za niečo iné a museli by to dať takto druhý. No. No dobré, ale keď to prijali a potom to zrušili, tak akože... Môžu, chápeš? Jednoducho ja môžu. Nemôžeme nič tam robiť, jednoducho môžu. Hej. Bolo ich 7, koľko bolo treba, asi zrušili. Aj vlastne aj prelomili veto starostu, lebo ich bola dvojtretina väčšina. Nič iné, nič za to netreba nedať. Preto, no a... To sa nedá ináč nazvať. Lukáš, čiže ďalej následky nie sú. Všetko, čo povedal Vajda, bolo zlé a nedobre. Ja som navrhol, vykúpme 3 domy povyše kostola a správme tam parkovisko. Napríklad Anička Britanová povedala, dobrý nápad, ale teraz nie. Čiže asi ak ona bude starostka, tak vtedy. Lenže domy sa medzi tým predali iným a zostal jeden nepredaný. A za ten ani nezda co pýtať, pani Zemanová z Plzni. Takže neviem, čo budeme riešiť, ale nepodarilo sa mi s ňou spojiť. Uvidíme. Keď sa s ňou spojím, bude múdrejšie, dám vám tú informáciu, ale teraz nie. Neviem, či si zmenila telefon, či čo, nedvíhala. A keď bude ďalej výzva, že sa bude, keď sa bude robiť nejaký dom pre seniorov, alebo neviem, jak to nazvať. Ten projekt bude na novo robený, ten projekt bude starý, ale to zásadko... Záleží, či bude vyhovovať výzve, to je to. Najdôležitejšie je, jak je napísaná výzva. To nie je to nepúsobo. Výzve sa vyzývajú záujemcovia alebo takéto zariadenia, a akým spôsobom budú poskytnúť, či bude zase zámer a potom... Ten náš zámer bol kladne hodnotený. Od toho Bráňa Ondruša až tak veľmi nebol hodnotený. Ale ten robil jeden projektant, a ten chcel 105 tisíc za svoj projekt. Chcel 5% celkovej hodnoty. Tak som takýto limit nemal, tak som narýchlo zháňal niekoho iného a sme vybrali toho, pána Regeca, ktorý chodil na hygienu, na vúdsku, všade, kde bol ten dotknutý orgán, ktorý mu mal dať inštrukcie k tomu, a robil na to. Robil na to s celým tímom. Myslím, že tam tedy robil aj ten pán Auk, ktorého teraz zamestnávame na stavebnom úrade. Viktoria tam robila, nie? Peťová ešte bola cena. Nikola. No, oni na tom robili, však to je veľký rozsah. No, a žiadosť písal rozvojová agentúra z Prešova. Pretože prvú záver nám napísala pani Galandová, stala sa primátorkou a nechcela to ďalej robiť, čiže sme museli aj toto. No, ale s ním mala kontakt s tou rozvojovou agentúrou v Prešove, tak oni nám to písali. To je nezmysel, ktorý nevieš mať logické vysvetlenie, aby si bol spokojný. Že si sa zdržal hlasovania, si nehlasoval, ja ti to vôbec nevyčítam ani nič, nevieš sa rozhodnúť, pretože toto je jeden chaos, ktorý tu spôsobili vaši predchodcovia. Pretože ako dostať sa do toho vlastne, čo tu bolo porobené predchodcovia. A celá naša obec sa stala v okolici na smiech. A to všetci neviete, to ja vám nepotrebujem vnúcovať takúto, taký stav veci. Tak to bolo. Aj tak to je a vyzerá to, že nám fandia, až si myslia, že konečne Bela dostala rozum. Aj keď niektorí ľudia sa tomu netešia. Ja. Ešte niekto do diskusie dá čo? Alebo môžeme skončiť, že všetky budú. Môžem aj ja ako občan do diskusie dať nejaký podnet, nejaký nápad? Môžem? Poslanci, chcete, aby vystúpil pán Štutika?
Nech sa páči. Môžem. Dobre, ďakujem pekne. Pôvodne, ja som tu dnes došiel z toho dôvodu, že mali ste na pozvánke na obci zverejnené, že prečo sa to zastupiteľstvo ako uskutočňuje. Bolo tam, že prehodnotenie tých uznesení za 4 roky. Jedno z nich tam bolo aj to, že bola snaha zrušiť nahrávanie tých zastupiteľstiev. Viete, pán starosta, aj mne na tom akože nielen mňa, ale viacerým občanom záležalo. Mal som mienku, že dneska sa budete pokúšať na to, že chcete zrušiť nahrávanie. Keby náhodou, že ste sa zišli tak tu, nie tam. Dobre, to sú moje otázky, ale že by bolo jasné, ja ako na tom si, ako keby ste aj náhodou do budúcna mali snahu takú, že to chcete zrušiť, že chcete... Môžeme ťa ubezpečiť, že nebudeme dobre, mať takú snahu. Dobre, lepšie kamery, keď sú dispozície, lebo nezaberajú. Dobre, že by bolo jasné, ako... Čo, chceš predať kameru? Prečo som... Nebo keďže naša pohubita, tak keď nepozrieš. Debatujme potom, keď chceme väčšie slavu tak. A ďalšia vec je, rozprávali ste tu o tajch. Býva tam môj kmotor, čižmar, ja som jeho kmotor a s ním som toto už riešil a tam by možno bol taký môj, z mojej strany nápad jeden, hej, že robili sa plynové potrubia, šestovky, rúly, kamenica, hážin, nebol problém, popod cestu, popod koľaj a tak. Možno taký návrh do budúcna, keby ste poriešili so železnicami, tam by stačilo 250 podpich popod koľaj a spustiť tú vodu tam. No, sme už to preberali, že už cez Loučíka, ne? Dobre, ale ja tak hovorím, že cez Loučíka, Loučík tam toto zahrazil, jak zahrazil so železnicami, on zrobil, ja to robil, tiež bol tvrdo hlavy, ale dobre, ja Loučíka riešiť nechcem. Možno by bolo riešenie podpich spraviť 250 rúl popod koľaj, železnú kovovú a tam by tá voda pekne išla na druhú stranu. Tam je aj od železnice nejaký ochranný tento, niekoľko metrov. Rigolne treba robiť z voda, čo tam prírodne strácie. Takže možno... 6 metrov, 6 či 4? Hej, ale že by ste to jakvine zahali šanec, rúly a tak. Jednoduchá vec, podpich, keď tam zrobili 600 podpich, tam je veľej 250. Môj nápad, hej. Za ďalšie ešte, ďalšiu vec by som chcel, a už ste to riešili aj vy, aj predchodcovi, ako predchádzajúci. Pri mojej dcere tam odračia, čo sme kúpili dom, tie brány, kapúry. Hej, ďalší nápad. Čo do cesty, ne? Do cesty idú, to je neskutočné. Ja som si všimal Janka Hrehu, on má perfektne kapuru zrobenú, som strojár, však znáce dobre. Nešiel to moc to ľudia, ktorá kapura, že mu šumňa otvíra hore. To sú nastaviteľné závesy. Nebol by problém tam tých občanov ako osloviť, tam 4 závesy na ich kúpia. Tam to tá ulica je. To lebo keď nie, ja som strojár, nech mi daj, ja zrobím podľa tých závesov, ja si ho kopírujem, ja ich vyrobím. To robil človek z Belej, to nie je žiadne tajomstvo. To není, akože není to, není to veľké náklady, tak nech obec tam 8 závesov kúpi. A nech si otvírajú šumne hore, tak to není problém, dneška taká pôdopá raz. Tak Janko tak má, nech Janko pozbera. Ďakujem. Dobre, ešte niekto niečo za diskusie? A ešte by som jednu vec zabudol som. A toto, čo ste čítali, pán starosta, teraz, bolo by možné teraz prefotiť tú dôvodovú správu k tým uzneseniam, čo ste rušili? Mal by som zaujímavé informácie, keď teraz nie je problém, máte tú sekretárku prefotiť. Nie. Pýtam. Bude to určite obsiahnuté v tom zápisnici, ktorý bude na internete. Môžeme skončiť diskusiu? Čiže končím diskusiu. Všetky vám ďakujem za účasť. No a ešte raz, šťastné a veselé Vianoce. Aby sme už raz konečne v Belej pokoji prežili. Vypni nám kameru. Môžeš odísť. Ja ešte na to také, co ešte treba čekať, že treba opravovať 3 roky, 4 roky dozadu, ešte na čo priznať ju. Ešte v 2005. Ešte budeme rušiť sedne knižníky. Čo budeme zaoberať? Neviem, či sa počul, ale začal som tak, že v minulom bolo...